Recept na super chrumkavé langoše. Žiadne vajce, žiaden tuk a žiadna smotana. Tieto langoše nie sú koláčoidné. Nechceme predsa šišky, ale langoše. Horúce langoše sa potierajú cesnakom rozotretým so soľou a troškou teplej vody. Alebo ich podávame s kečupom, tatárskou a posypané syrom. Cesto pripravíme tak, že droždie rozmiešame vo vlažnej vode. Pridáme múku a soľ. Premiesime a vypracujeme polotuhé cesto na langoše. Ak sa lepí, prisypeme podľa potreby múku, aby sme vytvarovali peknú guľu. Necháme kysnúť, kým cesto zdvojnásobí objem. Cesto potom vyklopíme na dosku a rozdelíme na 10 bochničkov, z kila múky na 10 langošov. Každý bochníček v pomúčených dlaniach roztlačíme na placku. Cesto postupne rukou povyťahujeme do tvaru kruhu. Takto vytiahnuté langoše vložíme do väčšej panvice s rozpáleným olejom a vysmážame. Po chvíli langoš obrátime a vysmažíme aj z druhej strany. Horúce langoše potrieme cesnakom rozostretým so soľou a troškou teplej vody. Alebo ich podávame s kečupom, tatárskou omáčkom a so syrom. Celý recept nájdeš na Bonvivánoch.